Ahojte, čaute, zdravím vás, vítam vás pri novom nadúpanom hernom videjku spolu s FiFqom. Zdraví ťa, FiFqo! A dnes si zahráme Timbermana, ale pozor, nebude to len tak obyčajné hranie Timbermana, pretože budeme hrať nohami. Nohami! Vlastnými nohami. Vlastnou nohou. Touto nohou. Touto. Od hliny špinavej. Nebude to len akože také ľahké, pretože ten, kto prehrá za každú jednu prehru, si bude musieť umiestniť niekde tento krásny štipec. Nie konkrétne tento, každý má svoje, ale proste si bude si musieť umiestniť štipce. Zase mám tu svoju poetickú chvíľku, kedy rozoberám veci, ktoré aj tak nikto nerozumie, nikomu, nič. Ja by som ťa už chcel rozbiť. Dobre, mám vybratého krásneho wrestlera. Teraz sa odbiem, už som skúsený hráč. Teraz už to mám v nohe. Ja tu nemám teraz menu. Ty tam máš menu? Nemám, ale vyhral som! Hoho! Jaký to je pocit? Mať na hlave štipec? Ja neviem, úžasný. Umiestil som si prvý štipec na držku. Správne, správne. Pretože to je najvtipnejšie, si myslím, tak vieš. Dobre znieš, dobre znieš. Ďakujem pekne. Fuck! Jo! Toto je aký silný štipec. To je dobre, to je dobre. Aké máš štipce? Popíš mi tvoje štipce, ja mám drevené. Toto je plastový zasran. Ale dobre, mne sa potí noha, ja mám krč v nohe, mne to je jedno, nech... Nekecaj a sekaj, pozeraj sa, dám ťa dole! Nekecaj a sekaj, nohorešci. Čo? Zase dám si na držku. Som rozcíčený, sme to točili aj u mňa a už... No presne tak, točili sa aj u FiFqa a vyzerá to tak, že FiFqo sa nejak natrénoval. Dáš takto nohy za hlavu, ruky nad hlavu, nevidíš si cez koleno, to je po... Ejo, nohy nad hlavou. Noha pred hlavou. Jo, Rino je späť hre a práve dal FiFqovi na tvár štipec. Dám si sem do úška pekne, bože. To je lahoda mať štipec v úšku. To je radosť žiť. A toto volí, tento druhý štipec, čo som si dal, to volí. Ne! No, dobre. Ale chápeš, ja som mal ten matchball a dvakrát po sebe si ma dal a si otočil z 2-0 na 3-5. Čo ti mám na to povedať? No. Aha, teraz mi to nevie, trhá nervy v ústach. Je to trhá nervy tam dole na hlave. Tam dole na hlave. Nemôžem sa usmievať, lebo tu mi to trhá. Ja sa ešte môžem. Aj sa... No už si sa dousmiel asi, čo? Asi tak. Ja ak ľudia mať triesky v držke, tak... Čo tam rodíš, alebo čo? Počkaj, dáme už! Áno! Oč! Sekaj to! Jo! Raz som vo forme! Sa te na teba vyskylím, sa na tebe. To už sa hrá, Ježiši Krist, oh! Čiže teraz som skoro umrel. Áno! Áno! Počkaj, ne! Jo! Toto je tak krátke videjko, FiFqo, ráv za sebou niečo. Som taký noob v tejto hre. Počúvajte, čo mi FiFqo napísal predtým, než sme išli točiť. Ani nehovor. Píšem niečo FiFqovi a on mi píše, aj si sa už rozcvičil? A ja sa pýtam, ty si sa rozcvičil? A čo si mi to napísal? Že nie, ja také nepotrebujem. Že nie, on že také nepotrebuje. No vidíte, asi to potreboval. Ja som sa nerozcvičil, pretože ja, moja noha, sme spriaznené duše. Ja si dám tohto Brusa 3. Hazmut je najväčší fan. Vidím, aký je to fan, prehral si práve. No ale to ti neznamená. Prvá prehra, hotová výhra, či opačne. Hej, to bolo... Dobrý. Tak presne, prvá výhra, teraz prehrám. Ja sa sústredím, ja sa sústredím. Ja sa na Brežneva to dávam. Ja sa teraz maximálne sa teraz... Ježiši... Vidím, ako sa ty maximálne sústredíš. Na prvej onej sa rozviem, no mne je špatne za sebe. Tak, tomu sa... Vidíte, ako sa FiFqo maximálne sústredí. To sa aj tak pri geodeši sústredíš. Asi tak, tak. Preto tam máš potom cez 200 pokusov, či koľko? 8 000 som raz aj. No vidíš, tak to je to tvoje maximálne sústredenie. Aha, vidíte, ja to hrám, aby som vám dosvedčil, že to... Áno! Ja som vám chcel dosvedčiť, že to hrám nohami a vidíte, ako som dopadol. Dosvedčuj ešte vácej. Tak toto bude bol... A tak toto neboli, ale vyzerám ako taký dikobraz. Ja vyzerám úplný chuj. Oni sú ešte farebné, takže vyzerám úplne retardovaný. Ako taký papagaj. S perím na tvári. Teraz keď vyhrá, tak je to 2-1, vieš o tom? Viem o tom, ale ty nevyhráš, pretože... Ja v prvom kole, tam som tiež... Ja som ti to povedal, že nevyhráš, pretože ja sa nedám. A moja noha tiež. Noha povedz niečo, noha povedz niečo. My sa nedáme. Noha povedz niečo. Ty chuj, už hraj normálne. Ty vole, tak toto... Áno! Čože nie? Toto 2-1 vážený, 2-1 vážený. Nie, a kde si už dám ten štip, ja neviem, na bradavku si ho nadám, alebo kde si ho dám? Bude mi teraz niečo rozumieť? Je ti v pohode rozumieť. Dobre, aspoň že tak, pretože jeden vyvisel do komentáru, že Rino, prečo sa naučil rozprávať, nie je ti ani prd rozumieť. Tak som zvedavý, čo povie teraz. Som zvedavý, čo napíšu teraz ľudia. Je ti parádne rozumieť. Dobrý, to si necháme takto iba. Toč tak ďalej. Takto ti rozumiem veľa slov. Ne! Ja som tu povedal, že takto mi to ide. Ty koksa, mňa už voli držka, budem vyzerať ako... Áno! Ja budem vyzerať ako po neúspešnej plastickej operácii. A mne sa rozpadol štívec. A som videl, že komunisti si dali záležať na kvalite. Ja neviem, sa ti rozpadá držka už. No aj to sa mi už rozpadá. Ja nemôžem ani mrknúť, tak to nám vríš vedľa na duchu. Čo? Ja som nespustil. To je dobre, to je dobre. Ale ja som to nespustil, kde sa hrá? Hrá sa túto, prečo máš klavesnicu a tam mačkáš, fakt. Ja vidím, že mačkám, však vidím, nie no, však som aj vyhral. Nemôžem teraz prehľať. Ty kokos, ja vyzerám ako taký dikovoraz, že sa hamím za seba. Ja sa ani do mesta nepôjdem ukázať. No, poď, teraz to rozsekaj krásne. Ty kokso, mňa štív tá držka. Dámy a páni, priatelia a milí zúčastnení v tomto videu, Rino sa práve stal šampiónom v hre Timbermana hraní nohou. Ľudia, píšte do komentárov, aký trest má splniť Fiško. Niečo pekne, že si jesť jablku, alebo daj si chleba. Nie, daj si niečo, už vymyslíte, vy ste veľmi kreatívni a Fiško to bude musieť splniť. Fiško to splní a viete, čo to znamená, že sa choďte pozrieť na jeho kanál, pretože aj k nemu sa točili, nepoviem vám, ako to tam dopadlo. Pozri si, máš popis linku. Jasne, že máš popis linku a ešte aj kartička ti niekde z bloku vybehla. Takže sa určite pozri na Fiškov kanál. Majte sa krásne, ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nemáte, dajte odber a ešte choďte dať like na Facebookovú stránku, pretože nás je tam strašne málo. Daj to tam! Strašne málo nás tam. Dajte štifec do čela. Majte sa krásne, pozdravujte doma a logout! Čus!